Dobrý deň, dnes sa s vami chcem porozprávať o niečom, čo mnohí z nás berú ako samozrejmosť, no pritom to môže mať katastrofálne následky. Hovorím o vašom bleskozvode. Vieme, že bleskozvod je dôležitá ochrana pre váš domov, vašu rodinu a váš majetok. Ale zamysleli ste sa niekedy nad tým, či naozaj funguje tak, ako má? Často sa stretávame s tým, že ľudia inštaláciu bleskozvodu považujú za jednorazovú záležitosť. No rovnako ako každá iná technická inštalácia, aj bleskozvod potrebuje pravidelnú kontrolu a údržbu. Počasie, čas a rôzne vplyvy môžu znížiť jeho účinnosť. A tu prichádza to kľúčové. Ak netušíte, či funguje, bleskozvod môže byť už neskoro. Predstavte si silnú búrku. Blesk udrie. A vy zistíte, že váš bleskozvod, ktorý mal chrániť, nebol v poriadku. Následky môžu byť zničujúce, požiar, poškodenie elektroniky, ohrozenie životov. Preto je pravidelná revízia bleskozvodu absolútne nevyhnutná. Len tak si môžete byť istí, že vaša ochrana je 100% a spoľahlivá. Nenechávajte nič na náhodu. Nečakajte, kým bude neskoro. Ak si nie ste istí stavom vášho bleskozvodu, alebo ak ste ho už dlho nekontrolovali, je čas konať. Kontaktujte odborníkov, ktorí vykonajú dôkladnú revíziu a uistia sa, že váš domov je v bezpečí. Chráňte to, na čom vám záleží. Zabezpečte si pokoj v duši. Ďakujem za pozornosť.